Na nádvorí kláštora minoritov v prvý sviatok vianočný už tradične víta Levočanov, ale vianočných návštevníkov nášho mesta živý Betlehem. Ten už po niekoľko rokov tradične pripravujú bratia minoriti a inak tomu nebolo ani počas posledných Vianoc. V symbolické maštalke, kde počas jasličkovej pobožnosti v gymnaziálnom kostole chýbali hlavní aktéri, si niektorí návštevníci spolu s tunajším pátrom Piotrom zanútili známe vianočné piesne. A práve Vianoce sú obdobím, kedy sa do Levoče vracajú naši rodáci so svojimi deťmi či vnúčatami žijúcimi v zahraničí. Je to veľmi pekné, ľudia tu chodia, tešia sa z toho a majú radosť, hlavne deti. Ja tu mám dcery s vnúčatami, dceru tu mám jednu z Mladej Boleslavie, chodíme sa každý rok tu pozerať. U koho si návšteve? U babičky už. Aké boli Vianoce u babičky tohto roku? Dobré, výborné. Výnimočné zasnežené Vianoce po prvýkrát v živote v Levoči zažil aj Jakub z austrálskeho mesta Brisbane. Yeah, it's very unusual that because when I'm back in Australia, no snow. I am visiting family for Christmas. I've had a good time so far. I came here with my grandma and my cousin that is right over there. Pripomenieme len, že Jakub je vnukom známeho Levočana, herca i tvorcu Džabanín Karola Benžalu, na ktorého sme sa tiež opýtali. Kde ostal dietko Karol Benžala? He is back in Australia, just staying at home and I'm looking after the dog. Že ho pozdravujeme z Levoče. I would tell him you said hello. Každoročným lákadlom na nádvorí kláštora minoritov je tiež výstava domácich zvieratiek levočských chovateľov, ktoré potešia nielen starších, ale najmä tých mladších. Chodívaš pravidelne sem každý rok na tento živ Betlehem? Áno, väčšinou chodím každý rok aj so súrodencami, aj s bratrancami sa pozrieť. Prišla som sa pozrieť na zvieratka. Aké zvieratka si videla už? Zajačiky, ovečky, kozičky, králiky, kozy. Čo hovoríš na tieto zvieratka tu v areáli? Dobrú, pekné sú všetky, aj to tej kozy. To sú kozičky a jedna ovečka, lebo ešte sa len budú liahnuť. Minulý roku už som mal aj jahňatka. Na košári mám, teraz mám 24 a kozy 4, takže 28 dokopy. Aký bol tento rok pri ovečkách? Dobrý bol, dobre bolo všetko, len naposledy mi vlci zožreli 3 baránky aj malú kozičku. Ako každý správny bača, aj ten od Františkánov má svojho pomocníka. Pomáham pánovi Horňakovi strážiť tieto zvieratá. Ako si dostal ty k tomu bačovi na ten sáláš? Veľa razy som tam okolo neho chodieval do lesa, no vtedy sme sa tam spoznali a tak už potom som chodieval aj dojiť, aj pomáhať mu. A chýbať nemohol ani večerný kultúrny program, ktorý bratia minoriti sprostredkovali v priamom prenose. Poďme všetci potešiť.